Rád by som sa poďakoval internetovému obchodu www.smartware.sk, ktorý do tohto videa zapožičal novú akčnú kameru DJI Action 2. No, už som tu. Čaute ľudia, vítajte pri mojom ďalšom videu. Počkajte, si trošku oddychnem. Vítajte pri mojom ďalšom videu. Toto video bude tak trošku nevšedné, pretože som po 2 rokoch konečne vyšiel vonku smerom na košické cyklotraily a vytiahol som z pivnici tohto môjho tátoša, ktorý tam stal 2 roky. No a konečne som sa rozhodol mu trošku oprašiť dezen. Sice veľmi ho neopraším, lebo je blato jak svinia. Ale niečo pojazdíme. No ale nie som tu veľmi kvôli jazde. Poďme hore, bo už som pomaly tu na... Pomaličky teraz šlapem akurát na... Smerom na Lesmír Trail. Neviem, či poznáte Lesmír. Tí, čo nie ste z Košic, tak je to jeden z prvých košických trailov, ktorý bol zlegalizovaný. Dokonca tu boli 3 traily zlegalizované, neviem či ich zlegalizovali naraz alebo postupne, ale medzi ne patril Lesmír. No tu sme pri cedulke. Čiže Lesmír. Vidíte tam s tou cestičkou, čo som išiel, ak pôjdete hore, tak sa dostanete na Červený breh. Tam je taký kríž a sú tam, je tam urobené dual slalom, čiže dve cestičky vedľa seba. A sú tam nejaké skoky a tak, no. A v podstate som nedopovedal vetu, že boli tu 3 traily naraz legalizované. Prvý je Lesmír, druhý je Zlatokopka, no a tretí sa volá, že Držhubu. No a tieto traily ďalšie sú smerom hore, ak by sme išli hore po trase. No ale stadiaľ sa chodiť nemá po trailoch, takže dodržujte pravidlá a choďte normálne po cestičke, ktorá ide zo spodu smerom od lokomotívy. Volá sa to, že šusterka. No a vy idete hore smerom na banku a potom stávať sa dá spustiť na ktorýkoľvek trail. V Košiciach dokonca máme aj viacej trailov. Je tu nielen tieto 3 traily, ale myslím, že ich tu už máme asi 12. No predtým som jazdil, myslím, že som odjazdil asi 90% z nich, ale 2 roky som nejazdil, odkedy som začal s YouTubeom, tak som bicykel odložil, no a musel som sa venovať trošku už aj iným veciam. Ale dneska momentálne držím v rukách kameru od DJI, je to Action 2, no a tu na sebe mám takýto chest mount, ktorý som si vyrobil. No a na tento chest mount som upol jednu kameru DJI Osmo Action 1, druhú kameru GoPro 8, no a tretia kamera príde tu, to je tá, čo mám práve v rukách, no a to je DJI Action 2. A momentálne nie je prejazdný celý Lesmír, preto nemôžem ísť hore a jazdiť, vidíte, tam je páska. Neviem, či to vidieť, tam je páska taká červená. No a preto bude musieť ísť si zjazdiť iba túto druhú spodnú časť. Táto spodná časť je dosť taká, že neviem ako sa to pôjde, pretože je dosť blato a dlho som nejazdil, takže sa modlím, aby to všetko dobre dopadlo. Dúfam, že sa nerozsypem dajde alebo dačo. Ale pozerám, že tu je úplne krásna nová klopenka urobená. A tu nahore táto časť je uzavretá kvôli tomu, som počul, som písal s kamošmi v komunite, že momentálne sa prerába horná časť Lesmíru. No a tu sa robí úplne dačo nové. A už tam vidím nejaký tablík. Ó, tak toto vyzerá dobre. Vidíte, tam je taký table. No a tuto bude pokračovať. Neviem síce kam to ide. Rád by som sa... Neviem, či sa nepôjdem najprv pozrieť ešte pred jazdou, lebo keď idem dole, tak už pravdepodobne hore nepôjdem. A už pôjdem rovno domov strihať videá, pretože mám málo času. A počasie tiež nevychádza, takéto je celé mlisté. No, čakám 20 dní na slnko a ešte ani raz slnko nevyšlo, takže
už som sa rozhodol, že pôjdem na tie traily a urobím tie testy, hej. No ale poďme sa trošku pozrieť ešte na ten nový lesmír, čo sa tu robí. Ó, toto je stará trasa, hej. A tu pozerám, že je nová. A niekto to tu už aj jazdil, niekto to už krstil. Tu je lajna, no. Cez pásku, kamaráde, to by sa nemalo robiť. Nebuď nedočkavý. No, ani ja som to nešiel. No, ideme sa pozrieť, čo to tu vlastne kamaráti napáchali. Ó, tam vidím nejakú klopenku. Ó, a hore vidím ďalšiu. Fikokso. No, toto nevyzerá vôbec zle. Takže tam bol prvý table. Tu máme hneď ďalší table. Myslím, že má okolo 4 metrov. A je úplne taký, že solidný. Tu keď získate fajnú rýchlosť, tak sa to dá úplne skočiť. Pozerám, že je to celkom v pohode. Dúfam, že nepojde nejaký šialenec a ma nezrazí, no keď tak sa hodím tu dole do lesa. Ale je tam páska, dobre, takže tam budem musieť zastaviť. A tu je ešte snežík. Rozhodol som sa, že urobím z tohto dnešného videa z testu stabilizácie týchto kamier aj taký menší vlog, tak dúfam, že sa nehnevate na mňa a že sa vám bude páčiť takéto videjko. O, a tu je klopenka jak z obrázku. Krásne. Tak toto je pekné, no a tu si vie človek ešte doskočiť z klopenky rovno tu do tej jamy. Tu na to pekne zatlačí a vystrelí ho to na ten table. Krásne preskočí jeden table a hneď do ďalšieho. No tak toto, joj, no na toto sa teším veľmi. Toto vyzerá veľmi dobre. No a tu je páska. Tu to nejak končí. A tu sa to pravdepodobne napája asi so starým lesmírom. Vidím, že tu je nejaká drážka. Ale aj tu dačo ide. Ja už nepamätám, že jak vôbec ten starý lesmír vyzeral. Predsa len som to nejazdil 2 roky a už mi to tu príde úplne celé iné. Úplne. Tam je aj prehodený strom, takže tam asi nič nejde. Dobre, ale tuto ide. Ó, tam vidím nejakú lavičku. Tak kde som? Preboha, toto tu bolo? Toto som ešte ani nevidel. Dobre, tu je tiež páska. Tam sa ide pravdepodobne. No ja absolútne neviem, kde som. Toto tu absolútne nepoznávam. To kedy to tu, skadiaľ to tu vyšlo? To nie je ešte z tej úplne starej trasy, čo bola ešte jak som začínal jazdiť. Ty vole, toto tu je pekné. A tam je ďalšia stará lávka rozbitá. No vidíš, to, tuto bolo a ja to ani... Aha, že to je staré, už si spomínam, hej. To je úplne staré. Vlastne hneď tu je lesmír. No jasné, už viem, kde som. Dobre, idem naspäť. Toto drevo sa šmyka, dúfam, že sa nerozbijem. Musím ísť pomaličky, lebo to je slizké jak had. Och. Oh, bože. Hop. Dobre. Tu je nejaká stará trať.
A neviem, nie som si istý, či to je toto, čo si myslím, že to je, alebo je to úplne na čo iné. No ale každopádne Lešmír pokračuje tam tým smerom. Tam. No a tu, keď vyjdeme hore, tu sa dostávam už na tú cestu, vlastne kde je, neviem, či tu už není tiež jeden trail a volal som, že drž p***a, alebo nazvem to tak, aby ste to počuli spisovne, volá sa to, že drž pizza s mekčeňom. Takže, alebo drž pizzu s mekčeňom. A myslím, že tam vidíte, neviem, či tam vidieť, tam trošku taký snežik a tam je taký jeden kopček. Idem sa tam pozrieť, bo už som tu dlho nebol. Tam som tiež párkrát skúšal jazdiť, ale tam sú obrovské skoky, ktoré som nevedel dávať. Takže tam som bol len fakt, že len párkrát. Alebo tu je originál Lešmír? Kde to som pre Boha? Tak hej, no, tu je kopenka tiež. Tam ide hore, no už to tu spoznám, jasné, tu je ten strom. Takže momentálne sa nachádzame na drž pici. A toto je fakt tiež veľmi, veľmi, veľmi dobrý trail, ale tento trail je bohužiaľ už pre trošku pokročilejších jazdcov s lepšou technikou. No a ja budem absolútne rád, keď sa vôbec dostanem živý a zdravý dole s tou spodnou časťou Lešmíru. Viete čo, dám si kamerku tu na Chess Mount a prejdeme si tých pár metrov ku Lešmíru smerom dole. Myslím, že to je okolo asi tu, čo som prešiel, maximálne 40 metrov je Lešmír. Takže vám aspoň trošku tak ukážem, že jak to tu vyzerá. Dobre, už aj GoPročka nahrala. OK. Tak idem tu na trošku. Prehodím si. Hop. Hop. Tu je takýto onen, hop, hop. O, hromno do oka blato, nevidím nič. Ach, musím spomaliť. Ľavé oko schytalo aj kamienok, aj blato naraz. Jaj, a ja som si nezobral okuliare. No, prvá základná chyba. Dobre ľudia, GoPročka mi skolabovala, neviem čo s ňou je. Zídem už tu dole k Lešmíru a skúsim ju trošku spojazniť. Vymeníme baterku a uvidíme, že čo to tam sa stalo. No ale bola to dobre strieka, no dobre. Takže tu sme na Lešmíre, opäť znova. Tu sme v podstate na tomto mieste, kde začína druhá časť Lešmíru. Pred tou cedulkou. A tu je vlastne tá časť nová, kde je tá paska. Čo som vám ukazoval predtým. Dobre, poďme tu. Idem tu trošku vyššie. Spojazním kamery. OK. Dobre, kamerku si zatiaľ vyberiem. Dobre ľudkovia, idem spojazniť GoPročku, pretože neviem čo sa stalo, sa vypla, hej, a pravdepodobne skolabovala baterka. Baterky asi dlho nešli na GoPročke, no a skolabovala. Takže budem musieť
vymeniť batériu, ale obidve batérie som nabíjal celú noc, takže ja neviem, čo sa stalo. No aj v nabíjačke to má takú nabíjačku pre dve batérie, takže zoberiem jednu batériu, vyťahnem a prehodím ich. Dobre, dám si tu na zatiaľ kamerku. Aha, tu je zoom. No, môžeme vyskúšať aj zoom. Takto funguje zoom, hej. Teraz je na 4. A teraz je na 1. Teraz je na dvojitom zoome. 2,7, 4. Dobre, zoom budeme ešte testovať doma. To teraz neriešim. Na GoPročke. Ona, neviem prečo, aj veľa kamier má s tým problém, že v zime sa dosť často vypínajú. Ako je dosť chladno, vidíte, že aj sneh je sem tam a tak. Je niečo nad nulou, neviem, možno 3-4 stupne, ale nejak tak, možno že menej, neviem. Ale v podstate ide o to, že baterky nie sú chránené voči takýmto teplotám. No a proste veľakrát sa stane, že prijete na trail alebo niekde, chcete niečo natočiť a stane sa vám to, že kamera sa vám jednoducho vypne a už s tým neurobíte absolútne nič. No a celý váš plán jednoducho skončil. V takom prípade musíte so sebou nosiť minimálne dve batérie. Ja mám teraz len jednu, lebo jednu som stratil. Takže buď sa mi to podarí spojazniť, alebo ne. Ale v takom prípade musíte nosiť stále nejakú batériu navyše. No a druhá vec je, GoPro teraz pred, myslím, že dvomi týždňami vydali novú batériu Enduro, sa volá, že Enduro model, no ale vydali ju len pre GoPročku 10 a pre GoPročku 9, pretože majú rovnaký rozmer tie batérie. No a tá Enduro batéria je v podstate v tom dobrá, že dokáže odolávať aj chladu a vydrží oveľa viac a nebude sa vám GoPročka jednoducho vypínať a nebude vám hádzať erory a neviem čo. No a oni proste túto batériu nevyrobili pre GoPročku 8. A to je dosť veľká škoda, pretože tieto kamery, GoPročku 8, sú stále dosť dobré kamery a v podstate kebyže sa nevypínala a neprehrievala táto kamera, tak by bola fakt, že super. No ale s prehrievaním v podstate majú problém všetky kamery. Zatiaľ táto tu kamera DJI Action 2, čo sa týka, má s prehrievaním taktiež problém, ale čo sa týka studených podmienok, v podstate vonku niekde, alebo niekde v chlade, alebo proste všade, kde je zima, kde končia všetky ostatné kamery, tak táto kamera stále ide. Takže ona má dosť veľkú výhodu v tomto, hej. No ešte o kamerách si budeme rozprávať v inom videu, v ktorom budem testovať čisto len túto kameru DJI 8 Action Cam 2, no aj vlastne aj tieto dve budem s nimi porovnávať, ale v podstate celé video bude výhradne venované tejto tu kamere DJI Action 2. Dobre, idem vymeniť baterku. Dúfam, že kamera pôjde. Prosím ťa, poď moja zlata, nerob mi takéto scény, teraz keď tu som sa vytrepal po 2 rokoch a ty mi urobíš toto, prosím ťa, zlatko moje, však toľko som sa o teba staral. 99%, máme tam 99%, no dúfam, že táto baterka vydrží. Toto baterku hneď si dám nabíjať, ďalší tip vám dám, už keď sa niečo stane, že sa vám vybijú tie baterky, neste so sebou aj nabíjačku na baterky a plus powerbanku, s ktorou budete môcť nabiť tieto baterky. Vám ukážem, že aké, hej. Napríklad, takisto si musíte doniesť aj kábel, hej. Ja tu mám nabíjačku takúto. Klasika Xiaomi, je to, myslím, že 20 000, hej, 20 000 mAh, áno, je to 20 000 mAh. No a sú tu dve vývody na USBčka, čiže dokážem s tým nabiť dve zariadenia naraz. Napríklad túto powerbanku od GoPro, ktorú som hodil tu na,
Hej. GoPro powerbanka. Strčíme do nej batériu. Tak. Naopak. Takto. OK. No a zapojíme kábel. Kábel zapojený. No a môžeme vidieť, že už nabíja, hej. A na týchto nabíjačkách je dobre, že máte tú indikáciu nabíjania a máte aj indikáciu, keď je batéria nabitá, vám ukáže aj zelené svetielko, hej. Ale to je v podstate klasická GoPro nabíjačka. Oni sú veľmi dobre, tieto nabíjačky, v pohode majú veci na rozdiel od iných niektorých, ktoré sa mi nepáčia na GoPročkách. Ale celkovo GoPročky mám fakt že rád a táto GoPročka je veľmi, veľmi dobrá kamera. Len tie batérie škoda, no, že sú také, aké sú. Dúfam, že urobia tie enduro baterky, pretože by dokázali z toho starého kusu železa urobiť niečo lepšie, ako to je momentálne. No a ešte som vám chcel ukázať, napríklad powerbanku si môžete, ak nechcete investovať, neviem, za toto som dal cca možno 30 eur. A ak nechcete veľa investovať a chcete len powerbanku, ktorá sa zmestí napríklad aj na chest mount, ja som si kúpil takúto powerbanku z AliExpressu, myslím, že stala nejak 2 dolare. Do nej som prikúpil aj batérie. Vám ukážem. Dúfam, že nezakrývam mikrofón s prstami, lebo nemám na Action 2 momentálne žiadny tripodik alebo niečo do ruky, aby som vedel ju dobre držať a neviem, kde sú mikrofóny, no tu je jeden mikrofón, druhý, dobre. Snad to zvuk bude v poriadku videu. Dobre, takže do tejto powerbanky som dokúpil ešte dve batérie. Je to značka Litokala, hej, no má je klasika z AliExpressu, ale tieto Litokaly sú veľmi kvalitné batérie a táto firma robila batérie aj pre Panasonicy. A v podstate vyrábajú to Japonci, hej, made in Japan. Neviem, či ešte tieto sa dajú zohnať, ja som ich kupoval ešte pred 4 rokmi. Ale ako lepšie batérie som zatiaľ nemal v rukách, hej, fakt veľmi dobre. No a sú to 18650, to znamená, že takáto batéria má rozmer 18650, znamená, že 18 číslo je priemer batérie spodku, hej. Čiže ten kruh, ak vyťahnem batériu, tak tento tu rozmer je 18 mm, no a dĺžka batérie je 65. 650 mm, hej, čiže 60, 6,5 cm. Tak, hej. Čiže 6,5 cm a 1,8 cm. No a tak sa udávajú rôzne iné batérie, ak by ste chceli vedieť, že akú powerbanku, lebo môžete si kúpiť aj powerbanku na menšie batérie, ktoré sú možno trošku širšie a kratšie, alebo potom sú ešte väčšie batérie 21700, ktoré sa dávali aj do Tesly. No najprv sa do Tesly dávali tieto, potom sa dávali tie 21700. No a Elon Musk teraz prišiel s novými batériami, úplne novými, a sú oveľa, oveľa väčšie. A myslím, že sa tým zvyšila aj kapacita. No a dobre, to už odbočujem veľmi. No a takéto batérie jedna v prepočte vyjde na nejakých možno 2,50, hej. Takže dáte 2,50 za jednu, 2,50 za druhú a 2,50 dáte za powerbanku. No a dokopy vás to vyjde nejakých 7 dolarov. Kapacita jednej takejto batérie je 3400 mAh. Čiže si predstavte, že dve takéto batérie, akú dokážu mať kapacitu. Čiže 3400 krát 2 je 6800. A to je už, to už je fakt dobrý výkon. No. A si predstavte, že v takomto malom rozmere mať toľko energie a dokážete, počkajte, zavrem to, a predstavte si, že ja som si vyrobil takýto chest mountík a tu som si urobil jednoducho takúto gumičku, do ktorej viem jednoducho vložiť túto powerbanku a ak náhodou jazdíte napríklad celý deň alebo niečo, dáte si tu na jednoducho powerbanku, dáte tu jeden kablik, napojíte kameru
a idete bez problémov. Napríklad keď šlapete hore, dobijete si kameru a nemáte žiadny problém s tým, že by sa vám kamera nejak prudko vybijala, alebo vám došla nejak energia alebo niečo. Takže za prvé baterky náhradné, za druhé powerbanky a za tretie nezabudnite si zobrať kabel. Dobre ľudia, ukázali sme si nejaké veci, no a idem teraz namontovať obe kamery, jak aj GoPročku, tak aj DJI Action 2 na tento chest mountík. Zapnem stabilizáciu a urobím porovnanie. Prvú pasáž prejdem s tým, že nastavím na kamerách úplne najširší možný uhol rozhľadu a 4K video pri 24 framech za sekundu. Počkajte, bo tu mám približené video na tomto, to musím dať na jedničku, aby to bol úplne celý rozsah. Čiže 4K rozlíšenie pri 24 fps a zapnem na DJI Action 2 stabilizáciu Rocksteady. Takisto pri tejto kamere dáme 4K 24 fps a taktiež dám úplne maximálny field of view a nastavím tam tiež stabilizáciu Rocksteady. No a pri GoPročke taktiež toto isté, lenže field of view bude nastavený na super view, čo je úplne najširší možný uhol, aký sa na GoPročke dá nastaviť. No a 4K 24 fps, hej, to sme si hovorili. No a ešte nastavím na týchto kamerách sfarbenie, ktoré nastavil výrobca. Nebudem tu dávať flat profil, ktorý potom by som musel dokolorovať, ale chcem, aby ste videli, že čo dokáže vlastne automatika, ako dokáže si poradiť s takouto scenériou shadow, ktorá je okolo, hej, no v podstate to sú všetko hnedé listy, ale je to iné, ako keď tu prijete v lete a všetko je krásne, zelené a je to o niečom inom, hej, teraz je to také, no tu je, tam je hmla, tu je v podstate samé listie a taká je to scenéria, že v podstate tie farby sú aké také, aké sú, hej. Takže tu na GoPročke zapneme GoPro Color a tu na tomto nastavím, na Action 2 nastavím Normal Mode. No a na Action 1 takisto Normal Mode. Farebný profil, hej. Dobre, takže idem nastaviť kamery na chest mount a ideme na to. Dúfam, že GoPročka stále ide. Batéria je tam 93%. Neviem, či to vidno. Takže poďme na to, pokiaľ to ide. Ľudkovia, ešte jednu vec som vám chcel ukázať a to je to, že keď pôjdete jazdiť na traily, ste začiatočník alebo tak a chcete kamerovať trail pred sebou, hej, aby to bol takýto pekný obraz, hej, že by to išlo takto, že by to nebolo úplne niekde do zeme alebo nie úplne do hora, tak budete si musieť nastaviť uhol kamery, presný uhol. No a v podstate ide o to, že vy na bicykli idete nejak takto, hej, držíte riaditka a idete nejak takto v podstate, hej. Nejdete rovno, ale ste nejak tak. Tým pádom tento uhol musíte nastaviť tak, aby bol v nejakom takom uhle, aby pozeral priamo na trail. Aby nepozeral úplne dole, aby nepozeral zase úplne hore, hej. Takže na toto si dávajte pozor, lebo veľakrát sa stáva, aj mne sa to stalo, keď som ešte začínal, že v podstate išiel som natešený na trail a idem si nakamerovať svoj prvý trail, hej. Sadnem na bicykel, všetko zjazdím, super bomba, zjdem dole, wow, to bol pocit, ja, super jazda. Prídem domov, zapnem USBčko do počítača, skopírujem súbory, zapnem si video a moje nadšenie úplne upadlo. Pretože celé nahrané video bolo nahrané štýlom, že kamera sa pozerala do zeme. Takže na toto si dávajte tiež pozor, no neviem, či taký menší typ, hej. Jednoducho, v podstate vždycky sa dáte na riaditka, ja už viem asi, ako to má byť stavené. Keď sa tam takto, tak cca a tak, hej. No. Aby v podstate to bolo tak kolmo na zem, hej. Podľa toho uhlu, v jakom ste. Väčšinou je to tak, takže cca a takto, hej. Takže na toto si dávajte pozor. Dobre, beriem Action 2, zapínam ju a ideme si to zjazdiť, hej. Dobre, ľudia.
Všetko je nastavené. Čiže 4K, 24 fps, stabilizácia na GoPročke, HyperSmooth 2.0. Na Action 2 je to Rocksteady, na Action 1 takisto Rocksteady. No a na každej je nastavený najširší možný uhol. A ľudia, vychádza už nám aj slnečko, takže akurát budú aj luxusné podmienky na obraz, takže pekne to otestujeme všetko. Idem, viete čo? Rozhodol som sa, že dám si aj tieto dvojmunky, dúfam, že sa nerozbijem. Trošku si to tu vyšlapem. Idem tu tak stadiaľ. Nech trošku dostanem do noh ten trail. Stadiaľ stačí. No ja mám trošku taký sužujúci pocit, ale dúfam, že to pri jazde odpadne a sa uvoľním a pôjde to úplne pekne. Dobre ľudkovia, takže kamera je nastavená. Tak asi pôjdem. Že obraz by mal byť dobrý, dúfam, že to nejde úplne do zeme. Ale o to nejde, ide o tú stabilizáciu, hej. Že by sme si porovnali, ktorá kamera dokáže lepšie stabilizovať obraz. Takže poďme na to. Hop, pedál mi vyletel. Hop. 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 Kopenku pomaličky prejdem, aby som nepoškodil. Jedna klopenka, druhá, tretia. Hop. Dobre ľudkovia, tu ešte prejdeme tento strom a idem prepnúť. Alebo tu ešte prejdem na toto. Dobre, prepneme si teraz stabilizáciu, lebo už som asi v polke tejto časti. Na GoPročke zmením HyperSmooth 2.0 na Boost. Takže vypneme nahrávanie na GoPročke. No, idem nastaviť boost. Čiže boost. Boost znamená to, že GoPročka si ešte viacej približí obraz a tým pádom ešte lepšie dokáže stabilizovať potom výsledný obraz. No ale ten obraz bude trošku prizumovaný. Uvidíme na počítači, že aký je to rozdiel. Dobre, let's go. Aha, ešte nenahráva. Dobre, 4K24S a je tam boost. Mal by tam byť boost. Dúfam, že tam je všetko dobre nastavené. Takže poďme ďalej. Dobre. Hop, šmyka. Musím dávať pozor. Tento skok tu tiež. Hop, budem teraz skakať. Opatrne. Uf.
Ty kokso. No, opatrne. Hop. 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 Juj. No, vidím, že som tu dlho nebol. No a už sme pomali aj na konci. Tu ešte bude jeden skok cez taký koreň. Tu no. Hop, hop. Dobre, ľudkovia. Takže toto tu bol lesmír. Tu vidíte, že tu nakončí. No a tu je tá cesta, ktorú som vám spomínal. Tá sa volá Šusterka. A po nej viete vyjsť pekne hore až na Bankov a stávať sa napojiť na jednotlivé traily. Buď na Zlatú klopku. Buď na Zlatú klopku, alebo na Držhubu, alebo na Lesmír. No alebo potom tam, keď vyjdete hore na Bankov, pozrite si stránku Keci, Košické cyklotraily. Tam nájdete zoznam aj myslím, že ďalších 12 trailov, aj mapu, a obehajte to všetko, popozerajte si, fakt je tu veľa toho, čo jazdiť. Dobre ľudkovia, dúfam, že sa vám takéto video páčilo. Ak sa ti páčilo, hoď mi tam like, napíš mi niečo dole do komentára. No a čo viac dodať, stay free a vidíme sa pri ďalšom videu. Ľudkovia, ešte jedna vec, pravdepodobne GoPročka mi nenastavila boost, takže mám tu ešte jednu trasu smerom dole do tohto, tak vyskúšam teraz na GoPročke nastaviť boost, no a uvidíme jednoducho, že aký urobí ORS, alebo o koľko dokáže kamera približiť obraz, aby mohla stabilizovať pomocou boostu. Takže máme tam nastavený boost. Dobre. Nahráva všetko? Nahráva.
Dobre ľudkovia, dúfam, že vám takéto video páčilo. Ak sa ti páčilo, hoď mi tam like, napíš mi niečo dole do komentára. No a čo viac dodať, stay free a vidíme sa pri ďalšom videu.